Cestovať za turistikou do blízkosti Štúrova to asi nie je práve častý prípad slovenského turistu, ale pritom budete viac ako príjemne prekvapení a uchvátení naším najmenším pohorím Burda. Vyrazili sme do Kováčovských kopcov Burda z Kamenice nad Hronom po červenom turistickom chodníku, ktorý začína asi od stredu dediny. Je veľmi dobre vyznačený, počas celej cesty nás budú sprevádzať značky a zároveň je tu vypracovaný náučný chodník so 6 zastávkami s tabulami, kde je presne popísané, čo a kde môžeme vidieť. Kúsok nad obcov máme už panorámu na Dunaj, Štúrovský most, ktorý bol v 2001 postavený, Baziliku, Štúrovo samotné a ešte prilahlé kopce, ako sú Piliš a za Pilišom tzv. Gereče. Po tej červenej značke smerujeme na tzv. Skaly, výhliadku. Trasa bude asi trvať približne hodinu. Kováčovské kopce nám poskytujú nádherný výhľad. Ide o najmenšie pohorie, patriace do sústavy západných Karpát, vulkanické pohorie, kde môžeme vidieť rôzne kamenisté útvary, lávové vyvreniny, rokliny a podobné prírodné zaujímavosti. Vystúpili sme na hrebeň Kováčovských kopcov Burda. Vidíme tu úplne odlišnú vegetáciu vďaka suchému podnebiu a vďaka stepnatému rázu krajiny. Stromy sú poredšie, tenšie a aj iný druh ako na iných miestach Slovenska. Stromy, ktoré tu vidíme, je hlavne agát, dub, rastliny ako aj hlaváčik rastú, poniklec, ale čo je tu iné, máme tu muflóna. Máme tu krátkonožku štíhlu, ktorá je veľmi zaujímavá tým, že sa pohybuje jak had. Ďalej je tu pavúk z rodu tarantulovitých, najväčší stredoeurópsky pavúk, strehún škvrnitý, ktorého ale bežný smrteľník nestretne, lebo je to nočný živočích. Spomínanú krátkonôžku sa nám zatiaľ nepodarilo žiaľ stretnúť, ale vám sa ju podarilo zväčšniť. Aspoň to si môžeme povedať. Je to umenie nafotografovať tohto živočícha? Áno, je to umenie toho živočícha nafotiť, lebo ten živočík je veľmi plachý. Pohybuje sa hlavne na jar. Počas letných horúčav sa schováva, de facto sa hibernuje v tých horúčavách. A človek musí mať šťastie, lebo fakt chytiť sa nedá, je chránená. Ale medzi iným som mal šťastie aj na užovku, ktorá požierala žabu. Mal som pri sebe statív a preto sa mi podarili celkom pekné fotografie. Pôvodne toto pohorie sa vytváralo v morskom prostredí. To znamená, že z veľmi plytkého mora vystúpili sopečné pohoria pred 15 až 18 miliónmi rokov a vlastne celá sopečná činnosť prebiehala vo vodnom prostredí. Samotné pohorie Burda je súčasť maďarského pohoria Börzsöny a voľakedy to predstavovalo jednu obrovskú sopku. Časom sa tieto hory s vetrávaním, asi pred 2,5 miliónmi rokov, rozdrobili na ten stav, ktorý vidíme dnes. Neskôr ich začal oddelovať Dunaj, keď toto more, toto veľmi plitké more začalo vysychať. Začali sa topiť vlastne ľadovce v dobe ľadovej, tak vtedy vlastne Dunaj začal predeľovať tieto pohoria. Sme teraz v takom vzácnom priestore, ktorý lemujú hneď 3 rieky, teda momentálne síce vidíme iba Dunaj, videli sme Hron a na ďalšej strane teda na východnej Ipeľ. Ako sa využívajú vôbec tu tieto rieky a toto prostredie, ako sa to dá využiť? V minulosti boli rieky hlavne dopravnými tepnami, to znamená, že po Hrone a Ipli sa prevážalo drevo, a po Dunaji sa hlavne hore prúdom prevážalo obilie a potraviny a dole prúdom priemyselný tovar, nábytok, keramika. Rieky sa dnes využívajú na rekreáciu, máme tu pláže, rybárske, moula. Za naším chrbtom je ostrov, novovzniknutý ostrov pri sútoku Hrona Dunaja. V minulosti sa používal, nakoľko je trošku viac odľahlý od mesta, ako neoficiálna nudistická pláž. Dnes už je veľmi zarastený, tak dnes už tam málo kedy stretneme nejakého turistu alebo rekreanta. Ale je tu ešte viacero miest, takýchto pláží, kde sa povedzme kúpu hoci teda ľudia v plavkách? Pri obci Chlaba je rekreačná oblasť Kováčov. Vznikala tam chatová osada ešte v 80. rokoch. No celkovo obľúbené sú aj tieto lokality a naozaj nedivíme sa, keď vidíme toto úžasné prostredie. Už aj z tohto miesta je to viac ako zrejmé.
Főként a közelsége miatt, Szobról könnyen megközelíthető, és Vybral som si túto lokalitu vďaka blízkosti. Je tu menej turistov a je tu zatiaľ nedotknutá príroda. V zime som tu stretol veľké stádo muflónov a to sa mi veľmi páčilo. Csortával találkoztam, és ez nagyon megtetszett benne. Aj takéto krásne zážitky a stretnutia si môžete odniesť z pohoria Burda. Ak vám stačila trasa na vyhliadku skaly, môžete sa buď vrátiť alebo pokračovať pol hodinku po Červenej do spomínaného rekreačného strediska Kováčov. Ak ešte nechcete opustiť tieto unikátne lesy, zvoľte modrú značku a približne po hodine a pol sa dostanete do obce, ktorá má tiež absolútne jedinečnú atmosféru. Po modrej turistickej značke sme sa vydali ďalej a dostali sme sa do obce Chlaba, kde vidíme tiež využitie vulkanického pohoria v pozadí, kde boli vytesané pivnice. Väčšina pivníc bola vytesaná v roku 1838, keď dedinu zachvátila veľká povodeň a vlastne všetky obydlia v dedine boli zničené touto povodňou. Neskôr, keď dedina dobudovala svoje pôvodné obydlia o niečo vyššie, vzdialenejšie od Dunaja, tak sa využívajú ako vínne pivnice dodnes. Ja som to dedila od rodičov. A potom tam sme zvykli mať, povedzme, ovocie, zemiaky, aj víno. Cez leto je tam zima a nikdy tam mráz není, aká zima je vonku. Keď tu bombardovali, lebo je tu most a vtedy sme museli kryť. A kto nemá, tak sme boli v jednej pivnici aj 4 a 5 rodina. Aj cez Vianoce sme tam boli. Po druhej svetovej vojne sa síce objavili v pivniciach trhliny, ale opäť dokázali miestnym zachrániť život, teda de facto im ho zachránilo sopečné pohorie Burda.